Pri mikrofóne Šimon Šepitka z týmu Lazaret, ktorí podľahli Gáďovcom 0-2. Šimon, pri pohľade na, keď začínal zápas, mali ste na striedačke 4 hráčov, super ani jedného, tak som si hovoril, že by ste to mali dneska zvládnuť, ale opak bol pravdou. Tak kde hľadať tie problémy najväčšie? No, tak asi do mikrofónu mám hovoriť, že? No, v podstate boli futbalovejší, jednoznačne boli futbalovejší, boli lepší, boli rýchlejší na lopte a hlavne ako pýtali si lopty, my sme nemali nikoho v strede a to bolo vidieť, akože podľa mňa to bolo rozhodujúce, že hlavne oni urobili si náražačku, hneď v momente bežal ďalej, tak ďalej, toto nám chýbalo a toto bolo aj rozhodujúce, ako boli behavejší jednoznačne a lepší futbalovo, určite boli lepší, no. Takže určitá kreativita asi chýbala vo vašom týme? Jednoznačne a potom aj behy, nebehali sme a potom akože ja som sa to nejak snažil potom nejak rozpumpovať, ale tak asi to nepomohlo a potom sme prepadávali v obrane, čiže aj moja chyba. No tak, ale hold, keď človek prehráva 1-0, tak potom všetko sa snaží, už je to jedno, že či prehrá 3-0 alebo 5-0, alebo niečo s tým urobí s tým zápasom, no. A myslíš, že to bolo tak, že chalani do toho dali všetko a nedarilo sa vám, alebo ani nedokázali sa jednoducho nejak tak vyhecovať, že všetko do toho dať? Neviem, ako nebudem nejak kritizovať, alebo tak som si povedal, že po minule ma troška za to zonzili, že som ich skritizoval, takže nebudem to nejak kritizovať, ale nemyslím si, že sme dali do toho všetko. Ako určite máme naviac, ale neviem, treba asi v tejto druhej lige treba viacej behať jednoznačne a to sme nerobili. To bol kameň úrazu. Nebehali sme, nevracali sme sa s hráčmi a potom sme tam bežali jak splašení a oni hrali iba jednoduchý futbal kombinačný. Furt mali niekoho v strede, sťahovali sa. A my nič.